Dobrý deň. Good morning. Deň dobrý. Buenos días. Guten Morgen. Bonjour. Dobre jutra. Buongiorno. Ni hao. Bonan matenon. Vážené dámy, milí páni, vážené veľvyslankyne, vážení veľvyslanci, vážení pracovníci rôznych vzdelávacích inštitúcií, milí účastníci. Som nesmierne rád, že sme sa aj v tomto roku stretli na tomto podujatí venovanom jazykom a všetkému, čo s nimi súvisí. Podujatie venované jazykom, ako je toto naše, nám samým totižto na Slovensku chýbalo a tak vznikol LingvaFest. Podujatie s cieľom priblížiť návštevníkom bohatosť a krásu jazykov, ako aj kultúr sveta. Vlani išlo v podstate o akýsi pokus, či bude mať toto podujatie alebo takéto podujatie vôbec odozvu a či má zmysel sa téme jazykov a viacjazyčnosti venovať formou festivalu. Našťastie záujem nás príjemne prekvapil a podujatie bolo úspešné natoľko, že tu máme už jeho druhý ročník. Nad týmto podujatím alebo nad podujatím LingvaFest v tomto roku záštitu prebrali Slovenská komisia pre UNESCO, Martina Lubiová, ministerka školstva, vedy a výskumu a športu Slovenskej republiky, Ferdinand Daňo, rektor Ekonomickej univerzity v Bratislave, Juraj Droba, predseda Bratislavského samosprávneho kraja, Matúš Valo, primátor hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy, ako aj Ľudovít Hajduk, riaditeľ štátneho pedagogického ústavu. Organizátormi tohto podujatia sú Edukácia a internet, občianske združenie, ktorého som koordinátorom, Ekonomická univerzita v Bratislave a Slovenská esperantská federácia. Najväčšie ďakujeme patrí v tomto prípade práve pánovi rektorovi Ekonomickej univerzity v Bratislave, Ferdinandovi Daňovi, za možnosť organizovať toto podujatie práve v týchto priestoroch. Ako si viete predstaviť, nájsť kapacity pre také veľké podujatie nie je v súčasnosti a to bolo už v Bratislave vôbec ľahké. Vďaka putuje aj dekanovi Fakulty aplikovaných jazykov tejto univerzity, Radoslavovi Štefančíkovi, za pomoc, ústretovosť a spoluprácu. Osobne som veľmi rád a vďačný za to, že hlavným partnerom akcie LingvaFest sa v tomto roku stalo zastúpenie Európskej komisie na Slovensku. Podujatie finančne podporilo priamo generálne riaditeľstvo Európskej komisie pre preklad. Veľká vďaka. Vítam zároveň medzi nami a opätovne ďakujem pani Emiliu Andrejovú zo zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. A poprosím ju o zo pár slov. Dobré ráno, vážené dámy, vážení páni, Your Excellencies. Vyslovene sa teším, že máme dneska krásne počasie, lebo to znamená, že príde veľa ľudí. Pripravený je naozaj bohatý program. Sú tu prednášky, jazykové rýchlokurzy, tvorivé dielne, bohatý kultúrny program, ktorý sa podarilo organizátorom dať za tie mesiace dokopy. A naozaj som nesmierne rada, že môžeme podporiť toto podujatie. Takže nebudem vám krátiť čas, ktorý môžete využiť študovaním toho programového letáčika, že kam sa chcete vybrať. Dúfam, že vám dnešné podujatie otvorí brány do mnohých jazykov a že ich budete vedieť využívať ďalej v praxi. Veľmi pekne ďakujem. Ja len dodám, že len vďaka ochote pani Andrejovej a otvorenosti sa tento ročník vlastne LingvaFestu mohol uskutočniť, pretože práve zastúpenie Európskej komisie na Slovensku najväčším finančným obnosom podporilo toto podujatie a umožnilo vlastne vznik celého festivalu. Okrem vyššie spomenutých partnerov sú partnermi podujatia aj Európsky zbor Solidarity, vďaka ktorému napríklad naše združenie získava dobrovoľníkov z iných krajín a participujú aj na organizácii tohto podujatia. Jazykový mentoring, s ktorým, alebo o ktorom už ste určite viacerí počuli a budete mať možnosť aj dnes a zajtra si vypočuť viaceré prednášky od jej v podstate hlavnej zakladateľky a našej dlhoročnej kamarátky, s ktorou sme vlastne minulý rok aj LingvaFest začínali a organizovali aj podujatia ako napríklad Polyglot Gathering Lidky Machovej. Ďalším partnerom je aj Filozofická fakulta Ostravskej univerzity, Štátny pedagogický ústav, Fakulta aplikovaných jazykov priamo Ekonomickej univerzity v Bratislave, Bratislavská organizácia cestovného ruchu, Juventa, Mladý Info.
Sme nesmierne radi, že hlavným mediálnym partnerom podujatia je RTVS Rádio Slovakia International, ktorá tu má takisto aj svoj stánok a vlastných redaktorov, ktorí budú vo všetkých jazykoch, vo všetkých šiestich jazykoch, v ktorých toto rádio do zahraničia o Slovensku informácie vysiela, budú prítomní a budú robiť vlastne rozhovory a sprostredkovať zážitky z tohto podujatia aj pre ľudí v zahraničí. Ostatní mediálni partneri sú Škola Pravda, Mozgovňa, Bratislava Deň, Web Noviny, Denník Relax, Učiteľské noviny, EduWorld, Dobrá škola, Časopis Quark, Pressburger Zeitung, Bratislava Tourist Board a ISX Slovakia. Takže ako vidíte, teší nás aj ten záujem tých mediálnych partnerov a dúfame, že tá akoby oblasť jazykov sa stane dôležitejšia a o mnoho častejšie sa o nej bude aj hovoriť, aj písať práve aj v našich médiách. Ďakujeme zároveň aj všetkým vystavovateľom, ktorí prišli a obohatili tak náš program Lingvafestu a navyše svojou účasťou aj finančne prispeli k tomu, aby sa toto podujatie vôbec mohlo uskutočniť. Bez nich by sme tu teraz nesedeli. Dnes a zajtra sa teda priestory Ekonomickej univerzity v Bratislave od 9. do 6. večer opäť zaplnia jazykovými nadšencami, polyglotmi, žiakmi, ako aj bežnými ľuďmi z rôznych kútov Slovenska, ktorí si prídu vychutnať bohatosť a pestrosť svetových jazykov a kultúr, násať nové vedomosti, získať motiváciu, podnety, skúsenosti či cenné rady ako na to. Pre koho je náš festival určený? V podstate účasť na podujatí je vhodná úplne pre každého bez ohľadu na to, či sa človek aktívne venuje jazykom alebo nie. Prídu si tu na svoje ako polygloti, tak aj ľudia, ktorým chýba motivácia učiť sa jazyky, alebo tí, ktorí nevedia ako začať, či len hľadajú inšpiráciu. Nakoľko komunikácia je jeden zo základných prvkov nášho druhu, ba asi aj jeden z najdôležitejších, týka sa téma jazykov v podstate každého človeka. Preto je aj každý na našej akcii srdečne vítaný. V tomto roku má náš festival ešte väčší význam. Organizácia Spojených národov, OSN, totižto vyhlásilo rok 2019 za Medzinárodný rok domorodých jazykov. A UNESCO sa snaží nabádať k organizovaniu rôznych akcií na pripomenutie si dôležitosti mnohojazyčnosti vo svete. Pri tejto príležitosti existuje aj špeciálna web stránka priamo UNESCO, ktorá mapuje takéto udalosti vo svete práve počas tohto roku. Na Slovensku boli takto na tejto stránke zaznačené tri takéto medzinárodné podujatia, schválené a odobrené výborom UNESCO. Všetky tri organizovalo naše občianske združenie. Išlo o... Tento Lingvafest je vlastne posledné z nich v tomto roku. Prvým z nich bola akcia Polyglot Gathering v máji tohto roku, takisto na pôde Ekonomickej univerzity v Bratislave. Možno povedať, že táto budova alebo tieto priestory už sa stávajú takým nejakým sídlom mnohojazyčnosti na Slovensku. A druhým bola medzinárodná, v podstate to Polyglot Gathering je a stalo sa práve tu v Bratislave počas uplynulých troch rokov najväčším stretnutím polyglotov na svete. V tomto roku ich bolo 658 zo 60 krajín sveta. Prečo o tomto možno neviete, sa snáď treba pýtať práve aj tých médií, ktoré možno neinformujú o takých zaujímavých podujatiach, aké sa tu na Slovensku konajú. Druhým takýmto podujatím bola Medzinárodná letná škola Esperanta, ktorá sa konala v Nitre v lete, v júli tohto roku, rovnako bola najväčšou na svete. S témou ochrany a nielen domorodých jazykov súvisí ale napríklad aj jazyková hegemónia. Téma, ktorej bude venovaná aj panelová diskusia dnes po obede na tomto festivale, práve v tejto miestnosti. Potláčanie iných jazykov a povyšovanie jedného nad druhý je totižto jednou z hlavných príčin vymierania jazykov a jazyková ekológia je veľmi vážna téma, aj keď sa jej venuje bohužiaľ príliš mála pozornosť. Vzhľadom na jej dôležitosť by si zaslúžila o mnoho viac diskusí a snah o prevenciu. Jazyky totižto vymierajú veľmi podobne ako živočíšne či rastlinné druhy. V dobe klimatickej zmeny a protestov proti nej by sme mali začať o mnoho hlasnejšie hovoriť aj o potrebe ochrany jazykov. Pretože vedecké odhady hovoria o naozaj veľkej strate. Zo súčasných asi 7000 jazykov údajne 50 až 80% z nich môže zmiznúť z našej planéty do konca tohto storočia. Široká diskusia aj o používaní jazykov na medzinárodnú alebo ešte lepšie nadnárodnú komunikáciu je dnes aj v čase veľmi sa približujúceho Brexitu potrebná o mnoho viac ako kedykoľvek predtým. Teší ma preto relatívne veľký záujem o tento festival, ako žiakov a študentov, ich učiteľov, ale aj bežnej laickej verejnosti.
Verím, že náš svet je dostatočne veľký na to, aby v ňom mohli koexistovať tisícky jazykov aj v budúcnosti. Malým príspevkom k takýmto snahám je aj tento náš LingvaFest. Zároveň v podstate aj takmer všetky aktivity nášho združenia. Medzinárodné občianske združenie Edukácia a internet so sídlom v Partizánskom, ktoré organizuje toto podujatie, stojí totižto aj za viacerými úspešnými bezplatnými portálmi na učenie sa jazykov. Vytvorilo a prevádzkuje napríklad stránku slovake.eu. Je to prvý a doteraz aj jediný bezplatný mnohojazyčný online priestor, web na výučbu slovenčiny pre cudzincov. Úspešne už roky funguje aj podobný kurz nemeckého jazyka deutsch.info, projekt, ktorý sme začali ako koordinátori a v súčasnosti už 5-krát získal podporu v rámci projektov Erasmus+. Alebo napríklad stránka na češtinu mluvtečesky.net, ktorá takisto bola v spolupráci s Masarykovou univerzitou, ale aj ruštiny rusky.info, projekt prvý podporený našou Slovenskou národnou agentúrou Erasmus, nášho združenia. Alebo aj Esperanta, lernu.net a pripravuje sa napríklad na budúci rok portál na výučbu polštiny, polsky.info. Väčšinu vzdelávacích webov nášho združenia podporila Európska komisia cez program Erasmus+. Práve Esperanto, čo je zaujímavé, bolo na začiatku našich aktivít na ochranu a podporu mnohojazyčnosti, ako aj povedomia o tzv. Jazykovej ekológii. V roku 2002 totižto vznikla stránka lernu.net a vďaka nej sa doteraz učilo a učí Esperanto už viac ako 300 000 ľudí po celom svete. Stránka je preložená do 35 jazykov a funguje nepretržite už 17 rokov. Následne sme tento náš know-how využili a aj pre iné jazyky a vďaka podpore Európskej komisie vytvárame postupne rôzne platformy, rôzne web stránky, e-learningové nástroje, ktoré môžu ľudia používať bezplatne po celom svete. Je ich stále viac a viac a pre viac a viac jazykov. Na záver mi už len dovolte poďakovať celému organizačnému tímu, ako aj všetkým dobrovoľníkom, ktorí tu momentálne nie sú, pretože práve pomáhajú, aby to všetko dobre začalo, ktorí sa na zorganizovaní tohto festivalu spolupodieľajú. Bez nich by táto akcia vôbec nebola možná. Vďaka ich pomoci a ochote môže toto podujatie fungovať a prinášať nové impulzy a podnetné diskusie, nové zážitky a veríme, že aj motiváciu do učenia. Ďakujem za pozornosť. Dovolte mi teraz, aby som ešte odovzdal slovo našim vzácnym hosťom a partnerom. Na úvod by som poprosil talianského veľvyslanca o pár slov. Nakoľko nemáme prekladateľa z taliančiny do slovenčiny, tak povedal, že využije rovno tú možnosť na LingvaFeste a potrenuje si svoju angličtinu. A ja poprosím nejakého môjho kolegu, ak sa tu nachádza, ktorý je schopný to z angličtiny preložiť, pretože my práve všetci odišli, tak sa pokúsime to preložiť, alebo ak si myslíte, že ste všetci tak zdatní v angličtine, že nebudete potrebovať ten preklad, tak ich nebudeme naháňať. Takže poprosíme talianského veľvyslanca o príhovor. Môžeš, tak nášho minuloročného spoluorganizátora Oskara Salaja, nakoľko je profesionálny prekladateľ, tak to zneužijeme hneď na úvod. Takže poprosíme potom o slovenský preklad. Ďakko, vieme pustiť aj tento mikrofon? Hej, dobre. Well, thank you for inviting me to this event today, which I understand is the first that you organize. The second, okay. I didn't actually get all what you said before. So I'm really honored to be here among you. And also a privilege to make a speech talking about foreign languages, representing not certainly one of the most expanded language in the world, you know. Italian is spoken in Italy and some other few countries, you know. very little number of countries compared to English, French, or Spanish. But I would like to draw your attention, since I understand you're going to touch also some sensitive points and some interesting didactical issues, about three points, basically. First, coming from my experience in countries where there was a strong Italian immigration and the necessity to integrate children and students into the local society,
the need to learn your own language first very well. You cannot learn well a foreign language unless you really can master your own language. The experiments in the foreign schools always demonstrate that if you put a child from a foreign culture to learn a foreign language and he's not sure about his own language, he will not succeed. So it is very well known fact among the international community in Slovakia that Slovak is not the easiest language. So that's therefore a bigger effort should be put probably in Slovakia for students learning foreign languages. Secondly, I forgot you. Dobrý deň, dámy a páni. Som veľmi rád, že tu dnes môžem byť s vami. Aj mi naozaj veľkou cťou, že sa môžem zúčastniť takejto akcie, ako je LingvaFest, ktorá sa koná už po druhý rok. A takisto budete dnes hovoriť aj o dosť citlivých témach, ako je napríklad aj u nás v Taliansku potreba vlastne poznania svojho vlastného jazyka, či už je to z dôvodov integrácie, keď takisto najprv každé dieťa musí správne ovládať svoj vlastný jazyk, aby mohlo pochopiť aj ostatné. A toto napríklad to je prvý bod, ku ktorému by som sa chcel vyjadriť. Secondly, second point is we have to ask today very clearly why we want to learn a foreign language. You can talk. Druhý bod, ku ktorému by som chcel povedať pár slov, je prečo sa vlastne chceme učiť cudzí jazyk. We already have an international language, which is something that we call English, but it's not English. It's an international communication system that we call English, but if you go to England, they don't speak that language. So we already have something to communicate with. Tá otázka prečo rezonuje aj z toho dôvodu, pretože už v podstate máme medzinárodný jazyk, jazyk v úvodzovkách, ako tak môžeme nazvať, pretože je to angličtina, ktorá v podstate ale je len akýsi medzinárodný dorozumievací komunikačný prostriedok, pretože ak by sme prišli do Anglicka, tak oni týmto jazykom alebo týmto dorozumievacím prostriedkom nehovoria. We call it international English, which is not English. Nazývame ju medzinárodná angličtina, ale nie je to angličtina. So if we want to study the language to translate mechanically, I think we should immediately forget about that today, because artificial intelligence is developing very fast. A ak sa chceme učiť jazyk len preto, aby sme mechanicky prekladali, tak to môžeme na to hneď zabudnúť, pretože aj umelá inteligencia sa veľmi rýchlo vyvíja a takéto niečo nie je potrebné. To dedicate resources and human resources, financial resources in a traditional study of translation today is like dedicating hundreds of people and resources for making accounting by hand. Takisto sa vyčleňuje veľmi veľa prostriedkov, či už finančných zdrojov alebo ľudských zdrojov na štúdium tohto prekladateľstva alebo prekladu ako takého v tom pôvodnom slova zmysle. And I'm sure that no ministry of finance and no bank will invest in thousands of people to calculate by hand what they can do with one computer. A som si istý, že ani žiadne ministerstvo by neinvestovalo tisíce eur alebo veľa stovky ľudí len na to, aby napríklad počítali čisto rukou, čiže to tej efektívnosti. So it will be very soon when we will have computers translating mechanically. Že ten mechanický preklad o chvíľu prevezmu stroje alebo počítače. So evidently, if you want to study for a language, you have to do it for some other reason, which is penetrating and understanding a different society and a different culture. Ten dôvod, prečo by sme sa mali chcieť učiť cudzí jazyk, nie je len tento mechanický preklad, ale práve to, aby sme boli schopní preniknúť do iných kultúr, do iných spoločností a poznávať. So the language is only one mean that you need to study another culture and another society. Čiže jazyk je len jeden prostriedok, ktorý môžeme poznať na to, aby sme vedeli preniknúť do inej kultúry, inej spoločnosti. But there are other things you have to study together with the language, which is the history, the geography, the society, the culture in general.
Jazyk je teda len jedným faktorom, ďalšími sú takisto aj napríklad geografia, história alebo kultúra toho a onoho národa. I'm not a technical person, I don't have an academic experience, so maybe what I'm telling is already obvious to you, but I found it interesting in my professional experience to see that the motivation for studying literature today must be something more than in the past, where we just could study something to be helpful in translating. It's something more. Všetkým vám to už asi je známe, pretože ja akademicky nepôsobím v tejto sfére, ale teda chcel by som len pripomenúť v podstate to, že tá naša potreba alebo tá naša motivácia učiť sa cudzí jazyk nie je len preto, ako to mohlo byť v minulosti, aby sme mechanicky boli schopní prekladať alebo dorozumievať sa. So that involves a bigger engagement of professors, of teachers and of students as well. So thanks a lot. I hope I gave some point of stimulation for the debate. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dúfam, že som vám dal aj isté podnety na debatu, na diskusiu. And I wish you good work and good luck. Thank you. A želám vám príjemný festival a veľa šťastia. Ďakujem. Mille grazie. Poprosíme ešte domáceho reprezentanta priamo tu z univerzity, pána Radoslava Štefančíka, dekana Fakulty aplikovaných jazykov, o krátky príhovor, pretože je človek na slovo vzatý, nakoľko práve tu v tejto budove má všetky tie jazyky, ktoré sa tu vyučujú na starosti. Takže odovzdávam slova jemu. Ďakujem pekne, vážené dámy a páni, Your Excellence, kolegyne, kolegovia, študentky, študenti. Ja vás samozrejme veľmi pekne vítam na pôde Ekonomickej univerzity, pretože Ekonomická univerzita samozrejme veľmi intenzívne kladie dôraz na to, aby študenti alebo absolventi Ekonomickej univerzity ovládali minimálne 2 cudzie jazyky. To znamená, že keď stretnete vonku nejakého študenta Ekonomickej univerzity, tak sa môžete o tom individuálne presvedčiť, keď ho oslovíte jedným, druhým, tretím alebo štvrtým jazykom. Na Ekonomickej univerzite sa vyučuje 6 cudzích jazykov. Samozrejme, najviac študentov si zapíše angličtinu, ale potom si zapisujú aj nemčinu, francúzštinu. V posledných rokoch nám rastie španielčina. Nezabúda sa na ruštinu a samozrejme veľmi dôležitá je aj taliančina, pretože je to veľmi, veľmi pekný jazyk. Ja som mal pripravenú jednu veľmi dôležitú poznámku, ale ukradol mi ju pán veľvyslanec a síce učením sa cudzích jazykov, lebo to je všeobecná známa vec. Učením sa cudzích jazykov spoznávame nielen jazyk danej spoločnosti, ale spoločnosť ako takú. Spoznávame kultúru, ale čo je veľmi dôležité, ak sa naučíte nejaký cudzí jazyk, tak ako keby ste mali bližšie k tej kultúre, ako keby ste sa dokázali identifikovať s jej históriou, kultúrou, tradíciami a to je, myslím si, že veľmi, veľmi pekné. A keď pán veľvyslanec povedal, že jazyk je len jeden z jedných aspektov alebo nástrojov spoznávania kultúry, ja si myslím, že je ten najdôležitejší. Bez cudzieho jazyka skutočne nedokážete pochopiť kultúru. Môj učiteľ nemeckého jazyka, respektíve literatúry, raz povedal, že pokiaľ ste nečítali Goetheho, teda pokiaľ ste nečítali Fausta, pokiaľ ste ho nepochopili, tak ste jednoducho nie schopní pochopiť nemeckú kultúru. Ale bez toho, aby ste ho pochopili, tak samozrejme musíte ovládať tú nemčinu, pretože si myslím, že akýkoľvek nemecký preklad do slovenčiny teda nie je úplne taký dokonalý, ako sám Goethe bol. Takže vážené dámy a páni, srdečne vás ešte raz vítam, prajem vám príjemné 2 dni bohaté na nové a nové podnety, na množstvo zážitkov. Myslím si, že na tomto festivále sa stretávame z viacerých regiónov Slovenska, možno aj z iných štátov. To znamená, že to je ideálna príležitosť na to, aby sme sa vzájomne spoznávali a čo je zaujímavé práve cez ten cudzí jazyk. Takže vážené dámy a páni, prajem vám príjemné rokovanie, počúvanie, diskutovanie, jednoducho príjemné 2 dni na pôde Ekonomickej univerzity. Ďakujem pekne. A ja teda som veľmi rád, že ste prišli a
prajem teda naozaj všetkým vám, ako aj nám, príjemný pobyt tu počas týchto dvoch dní a nech sa vás jazyky bytostne týkajú, alebo nie, veríme, že si tu nájdete niečo pre seba. Takže veľmi pekne ďakujem za pozornosť a nech sa páči, vyberte si nejaký nasledujúci z programov práve z tohto nášho zoznamu. Ďakujem pekne.